Internet, opäť priestor na tvoj sebarozvoj. Zase angličtina. Internet balcuje celý svet a prevalcuje, ale ľudia, everyday people, budú dlhšie sedieť na Facebooku, budú viacej sa venovať tomu, čo ich baví v danom čase, namiesto toho, aby pracovali na sebe. A to je cesta, ktorú si každý môže vybrať. A tým som začal dnešnú prezentáciu. Nie pre každého človeka je cesta podnikateľa. Nie pre každého človeka je cesta zamestnanca. Nie pre každého človeka je, aby na sebe pracoval. Snažím sa vám len preniesť to, že v správne fungujúcej ekonomike bez znalosti a tvrdej práce nebudeš mať výnimočný úspech. Slovensko je pokrivené. Privatizácia toho druhu, ktorá bola, už nebude. Nemáš šancu na tom zbohatnúť. Mnohé reformy už sa nezopakujú. Nemáš šancu na tom zbohatnúť. Ty sa musíš pozerať inou optikou. Nemôže ťa inšpirovať príbeh každého Slováka z minulosti, lebo ten trh je niekde inde. Posunul sa. Budete to mať náročnejšie. A o to viacej budete musieť mať znalosti a schopnosť sa presadiť.